Čaute všetci, dnešné videjko bude také, uvidíme, kratšie, rýchle, budem sa snažiť nejak ísť cesto zmysluplne. A veľa ľudí mi posiela e-maily hlavne a tiež písali mi na Facebook a tak ďalej, že aby som vlastne vysvetlil, že v čom behám, čo sa týka vlastne gíru, alebo že čo si so sebou nosím vlastne, keď chodím behať. Takže ukážem vám kopu vecí dneska a nemám snahe nikomu nič predávať, skôr to bude také, že čo používam ja, čo si z toho vyberiete, to je vaša vec, odporúčam vybrať si stále čo najmožnejšie minimum, vlastne začnem od jednoduchých behov, ktoré budú, dajme tomu, že ja neviem, od tréningov do 30 km až po môžem vám ukázať nejaké batohy a tak ďalej, v ktorých vlastne som bežal džunglu, ale nebudem rozoberať presne, že čo som v tom batohu mal, lebo to by chcelo osobitné video na 5 dní, tam bolo od spacáku, hamak, čo sa kvačkal medzi bambusy vlastne, kde sme spali a tak ďalej, to by sme sa bavili o strašne veľa komplexných veciach a také preteky sú viac menej veľmi nie každodenné, takže myslím si, že o tom široká verejnosť aj tak asi nemá až taký záujem. Ale začneme teda pekne od začiatku. A myslím si, že do takých behov trebárs, že neviem, keď bežím 25 km a je chladnejšie, tak to bežím vlastne, samozrejme musím byť oblečený, čiže mám trenky a buď som bosý, sandále, alebo tenisky, ponožky a tak ďalej. Hej, ale keď je teplo, nemám tričko väčšinou, keď vyzerá tak chladnejšie, tak si zoberiem tričko s dlhým rukávom, ktoré si uviažem okolo pása vlastne. Tak behám aj v horách. Keď je vlastne zimšie, si dám na seba tričko s dlhým rukávom a keď je teplo, tak si ho zaviažem okolo pása. Ale také klasické tričko nejaké, ako je toto trebárs, to mi prípada celkom zbytočné, lebo bude v ňom teplo alebo zima, ale nikdy nemá nejaký veľký zmysel. S dlhým rukávom tričko, keď je zima, tak spraví trošku rozdiel a keď je teplo, tak sa vlastne dá zaviazať okolo pása a nezavadzia až tak. Niekedy behám v tielku a keď je teplo, to si zastrčím dozadu vlastne za gate a to je všetko. No ale dajme tomu, že tréning 25 km si neberiem so sebou vôbec nič. Nemyslím si, že treba na takú vzdialenosť nejakú stravu alebo čo. Aspoň mne nie je vôbec. 25-30 km viem zabehnúť úplne v pohode. Bez absolútne ničoho. Ale keby k tomu došlo, že je horúci deň alebo tak mám so sebou vlastne takúto fľašu. Toto robí Nathan. Vlastne všetky fľaše mám Nathan. Už to bude tak. Dá sa to vlastne takto na ruku. Sem sa zmestí mobil, dá sa tam dať, ja neviem, čo si tam chcete dať, možno nejaký gel pre istotu, alebo čo. Jednoduché, toto je pol-litrovka vlastne, alebo 470, pol-litrovka myslím. A ešte je izolovaná, v zime trošku podrží a teplejšie a v lete zase drží nápoje trochu studenšie. Tuto mám najradšej, lebo veľmi dobre sedí. Veľmi jednoduché to je a veľmi sa mi páči, že keď bežím napríklad s takýmito dvoma fľašami, hej, že mám na ruke aj druhú a trebárs keď sa potknem a spadnem, tak padnem na fľaše, ale zachráni mi to dlane. Častokrát, keď sú kamenisté vlastne terény a tak ďalej, no samozrejme rozbije sa to, čo je vo fľašiach, hej, ale čo ja viem, tak niekedy to nie je až taká veľká škoda, hlavne, že má človek v pohode ruky. Čiže to by bola vlastne na krátke behy, s týmito pretekávam väčšinou, keď sa dá dobrať voda a tak ďalej, málo kedy nosím so sebou takéto väčšie fľaše, do tejto sa dá zastrčiť telefón, dá sa aj, vlastne to funguje celé. A iPhone 6, čo mám, ten sa do toho nezmestí, bohužiaľ. Ako zmestí sa, ale nefunguje vlastne tak, ako to bolo dizajnované, pretože toto je 5 a tá vlastne by sa tam dalo na tom aj v podstate fičať, fungujú tlačítka a tak ďalej. Čiže tak, a ešte okrem toho je tam diera na sluchátka. Nikdy som popravde neskúšal s tým bežať, že ako by to bolo kábel a tak ďalej. Čo ja viem.
ale dá sa vlastne tam zmestiť kopa iných vecí, takisto kľúče od auta, ja neviem, kreditkarta alebo čo a nejaká stráva možná. Takisto jednoduchá vec, dá sa na ruku, zatiahne a celkom príjemne sa s tým beží, lebo človek nemusí nič akože stískať v ruke a časom zabudnem, že ich vlastne tie fľaše mám. A toto je, neviem, aké to je veľké, ale predpokladám, že to je 7 decka asi. Sú aj litrovky takéto fľaše, také tie cyklistické, dajú sa do toho zastrčiť, do toho istého púzdra, keď je veľmi horúci deň alebo čo. Niekedy si beriem vlastne tie. Keď behám preteky, takýchto fľaší mám veľa, alebo viac, respektíve možno, ja neviem, na preteky, keď si častokrát nosím tieto priehľadné, pretože vidím presne, že koľko v nich čoho mám. Tu mám ešte pridanú takú kapsu vlastne. Toto je najľahšia Nathan fľaša, čo robia. Takisto do ruky. Tu mám kapsu na solné tabletky a tak ďalej. Sem sa mi zmestí Vitargo v Ziploku alebo čo vlastne budem piť. K tomu sa dostaneme neskôr. Čiže vlastne celý pretek, keď je dlhší trebárs a nechcem sa zastavovať na tých staniciach, tak vlastne bežím s nejakým takýmto serapom, prípadne mám dve a tam mám všetko, čo mi treba, nemám žiadny batoh vlastne na chrbáte, nič. S tým viem zabehnúť v podstate celý pretek bez problémov. Ešte sú tam nejaké vety z preteku, ani som nevedel, že to tam je. Takže vlastne toľko k fľašiam. A snažím sa byť strašne rýchly, čo sa týka, že rozmýšľam nad tým, že čo si brať a čo so sebou mať a čo si môžem zobrať niekde inde podľa toho, či sú preteky, že sa bežia do kruhu, alebo sú z A do bodu B, čiže po ceste mám niekde rozmiestnené nejaké veci, ak sa dá. Keď tam dobehnem, vymením si vlastne tie fľaše, aby som si nemusel ani doplňať, iba zoberiem rovno, ktoré sú už pripravené a bežím stadiaľ preč, pretože môžete bežať iba určitú rýchlosť. A keď si pozriem na Garmine, treba, že bežal som pretek, ktorý trval 25 hodín a z toho mi príde, že ja neviem, 4 hodiny som strátil na týchto staniciach, kde som si doplňal strávu, vymienial veci, prekladal a tak ďalej. To sú 4 hodiny, ktoré sú stratené teoreticky. A keď chcem byť rýchlejší a vyhrať pretek, tak je ekonomickejšie pre mňa skúsiť skrátiť tie 4 hodiny, ktoré som tam zabil, ako snažiť sa znova zabiť 4 hodiny úplnými hlúpostiami a bežať o to rýchlejšie, aby som bol 4 hodiny rýchlejší, to sa proste nedá. Čiže niekde človek musí ubrať a jednoznačne žiadne polievočky, neviem čo, prídem, zoberiem veci, na tých aid stations sa zdržím maximálne možno minútu 30 sekúnd a som stadiaľ preč. Niekedy mám so sebou igelitku trebárs, kde si naberem nejaké veci, čo by som chcel jesť a keď ich zjem, igelitku strčím do batoha alebo do treniek, bežím stadiaľ preč. Ale poslednú dobu nejem žiadne jedlo vlastne, ktoré tam ponúkajú, absolútne nič. Čiže vlastne to mi pomáha byť oveľa rýchlejší. Dobre, ďalšia vec by bola vlastne krátke preteky, hej. Čiže tie behám s fľašami. Keby boli preteky dlhšie, tak si beriem so sebou vestu. Dajme tomu túto Nathan, ľahučká vesta. Dopredu sa zmestia dve fľaše. A vždycky prvá vec, čo spravím zozadu, vyhodím tam stadiaľ ten sáčok s tou hadicou, to nepoužívam vôbec. To je podľa mňa zbytočné, dlho trvá, kým sa to naplní a vybere a rastú v tom huby časom, hadica sa zapchá, alebo ja neviem, proste dve fľaše vpredu, to je všetko, čo potrebujem. Táto vesta je dobrá, alebo sa dá vlastne, keď ju má človek oblečenú na sebe, tak sa viem sa všade dostať. Túto pod pazuchou, jak má tie sáčky, viem sa tam dostať, viem si vybrať veci, viem si to v podstate veľmi rýchlo zazipsovať jednou rukou. A okrem toho samozrejme nedá sa dostať ďalej, ale viem s tým riešiť, je to veľmi dobre vymyslené vlastne tento predok. Na rozdiel od toho,
Mám batoh Salomon, ktorý bol asi 4 krát taký drahší, tento je starší model, volá sa, že Advanced Skin 12, čiže to má okolo 20 litrov, tuším, že nejak tak by mohlo mať. A on je zase taký z tých väčších, čiže sa do neho veľmi veľa zmestí. Úprimne sedí možno trochu lepšie, okolo krku menej reže, neskáče hore dole, ale keď si chcem niečo stadiaľ to vybrať, tak je to tak strašne ďaleko, že vlastne musím, to je jak vyklbiť si rameno, alebo čo, nie vždycky sa dá k tým veciam dostať. Čiže 2 fľaše vpredu, vzadu nejaké hlúposti, čo si chcete niesť proste a Salomon. Dá sa bežať aj s tým. Ďalšia vec by bola, trebárs, jak som vravel, džungli, toto je Marathon de Sable BAA, 2B AA Ultra batoh, úplne vymakaný batoh, úplne vymakaný. To, čo nemám tu všetko, celý ten setup, ale dá sa vlastne, otvára sa takto, že sa do neho dá pekne dostať. Za tie peniaze, čo človek za to dá, podľa mňa, ja nie som sponzorovaný touto značkou, ale myslím si, že to je najlepšia kúpa, čo sa dá vlastne kúpiť. Neviem, či budete behať nejaké viacdňové preteky, ale možno niekedy aj na turistiku a tak ďalej. Veľmi dobrý batôštek, má dosť dobrú veľkosť, zmestí sa do neho dosť veľa vecí. Teraz to mám všetko dole, ale tu by boli 2 fľaše, vpredu by bola tá kapsa, tam sa dá dať fľaša ešte pod pazuchami dve vlastne ďalšie kapsy. Pritom je veľmi maličký a ľahký, dobrý na ski alp, veľa vecí vie v ňom vlastne fungovať skoro stále, aj nie vždy, keď vlastne by som chcel bežať nejakú viacdňovku, tak dá sa s týmto batôžkom vykryť dosť veľa. Čiže to by bolo na viacdňovky. A vlastne k niektorým pretekom potrebujete nejaký emergency blanket, nosím si zapalovač so sebou stále, keby sa niečo stalo v horách, nech si sa dá spraviť oheň, teplo je dôležité. Nejaké tie tyčinky, čo sa zlomia a potom svietia, tieto svietia 12 hodín, čiže dosť dlho. Niekedy je dobrá vec si zobrať to, čiže to ide do batohov. A keď behám tréning, nenosím so sebou prakticky nič. A keď niekedy si za trenky strčím vlastne tento balíček na jar, na jeseň a je to vlastne bunda šušťáková, veľmi ľahká, veľmi tenká, v podstate až priesvitná. Patagonia Houdini sa volá a tá spraví strašne veľký rozdiel, keď fúka vietor, dá sa v tom prežiť. Takisto dobrá vec potom, keď potrebujete nejaké veci, zozipsuje sa, zviažem vrch, zviažem spodok a vlastne z bundy sa stane batoh, ktorý si viem prehodiť cez plecia a tam mám kadejakú kopu vecí, keby som niečo potreboval, čiže nemusím si niesť batoh, ale spravím si vlastne batoh z bundy. Keď ju nepotrebujem, strkám si ju dozadu sem za gate, aby mi vlastne nezavadzala, alebo zaviažem okolo pásu skopov ostatných vecí, čiže to je tak. Čiapka ľahká, ak to treba, ak preteky vravia, že treba. Čiapka čo najľahšia, rukavice, palčáky, teplé, keď je to nutnosť od preteku, čo najľahšie, čo najteplejšie, čo môže byť. Čo ešte? Dostávame sa vlastne k slnečné okuliare, dôležitá vec. Hej, behám s týmito, to je Oakley Radar sa volajú a zaujímavé sú tým vlastne, že dá sa otvoriť toto a vybrať z nich vlastne sklo, že viem si tam vymeniť potom iné sklo. Ja neviem, keď je noc a lietajú komáre, mušky nejaké alebo čo, tak sa tam dá veľmi rýchlo zastrčiť niečo takéto. Na bicykel tiež dobrá vec, ale to už nechám na každom. Podľa mňa častokrát okuliare niekedy lacné, dobré, človek to stratí, poškrabe, zahodí, čo ja viem, to je také osobná vec. No ale
teraz vlastne vec, o ktorej by som chcel hovoriť, sú čelovky. Keď sú preteky krátke, alebo keď štartujú skoro ráno, že viete, že budete bežať vlastne po tme iba málo, nejakú hodinku, dve, alebo je čelovka nutná, že si ju človek musí brať, tak si beriem toto. A to je vlastne Petzl E-Light sa to volá. Funguje to vlastne tak, že tu je šnúrka, to je všetko. Dovnútra idú dve také baterky ako do hodiniek, toto ide na hlavu. Toto ide na hlavu a tu je vlastne, toto je vlastne celá čelovka. A na to, aby som prebehol v tej tme, proste zo pár hodín svietil si pod nohy, to mi bohate stačí a po chvíľke som vybavený, čelovka ide do fľaše a bežím ďalej. Nemusím so sebou nosiť absolútne nič, hej. Ja viem, že ľudia, napríklad Black Diamond mi poslal, aby som otestoval pár vecí od nich. Poslali mi takéto svetielko. Akože není drahé, je to relatívne lacná vec, svieti veľmi dobre, ale ja neviem, na hodinu behu trebárs, keď už to nepotrebujem, tak je to dosť, ešte stále, ako zmestí sa to do tej fľaše, hej, ale na úkor iných vecí a príde mi to dosť, čo ja viem, keď môžem mať toto, hej, tak nepotrebujem toto. Trituškové AA baterky, váha je úplne niekde inde, toto je úplne ľahučké. Takisto niekedy si dávam túto čelovku vlastne na fľašu a svieti mi odtiaľto. Keď bežím, tak si svietim rovno pod nohy. Nosím si ju so sebou, keď mám akúkoľvek čelovku, alebo keď bežím niekde v horách, nosím si ju so sebou vlastne stále. Si človek zlomí nohu a tak ďalej pri tej váhe. Myslím si, že to je veľmi rozumná vec. No ale keby došlo k tomu, že trebárs bežím 100-milový pretek a viem, že budem bežať celú noc, tak mám so sebou túto lampu. Volá sa Petzl Ultra, je to 780 alebo 750 lumenov, akože neskutočné bomby dáva táto čelovka. Na hlave sedí veľmi dobre, na to, že je vlastne dosť veľká a nemá vlastne žiadne také tie, že senzory a čo ja viem čo, podľa mňa to je zbytočné, to je blbosť. Keď sa človek potí, ide z neho pára, robí to smiešné veci. Je trošku ťažká, ale zase vlastne táto jedna baterka vydrží skoro 48 hodín, to je 2 dní v kúse svietenia, hej. Čiže ja si beriem jednu vlastne baterku a viem, že som v pohode. Ďalšia vec, vlastne táto vec sa dá stadiaľ dať dole. Keby som chcel trošku si odľahčiť hlavu, tak mám taký predĺžovací kábel, ktorý ide vlastne na hlavu a potom, keď je zima, tak po tričko v zime sa dá dať baterka, ktorá ide sem a dám si ju vlastne buď do batoha alebo do bundy vlastne do tepla a tak ďalej. Čiže taká vec. A takisto, keď dojdem domov, vlastne je k tomu nabíjačka, toto ide do elektriky, 1000 nabití, to je zhruba 3 roky používania a keby som behal každý deň alebo nabíjal každý deň, čo sa vlastne nedeje, a takto nejak fungujem, hej. Čiže ak bežím celú noc, chcem svetlo, pretože chcem veľa svetla, chcem sa cítiť jak cez deň, chcem vidieť, chcem bežať bomby, chcem sa cítiť bezpečne, chcem vidieť, čo je predo mňou, ja neviem, nejaká zver a tak ďalej, to je v pohode, ale vlastne niesť so sebou toto, keď môžem niesť so sebou toto,
musíte stále rozmýšľať, že čo sa najviac oplatí. Ďalej, bola, kedy som dostal na vyskúšanie takisto takú rukavicu s týmito fľašami. Toto je najväčšia blbosť na svete, smrdí to plastikom neskutočne. A keď z toho ubudne voda, tak sa to takto žblnká, musí to človek vlastne stále dofúkovať a potom tam žblnká voda aj tak. Ale na čo sú dobré tieto fľaše? Sú dobré na to, že behám vlastne, toto je moja strava, toto je všetko, čo jem, keď behám 100-milové preteky a vlastne 50-80 km, dalo by sa povedať. Mixujem si to vo vode a vlastne musím si Vitargo brať so sebou nejako na tie dlhšie behy, čiže dávam to vlastne do týchto fľaší. A tým, že majú úzke hrdlo, keď otvorím tento vrch, nasypem prášok do tej fľaše, dopustím vodu, ľad, už keď bežím, tak sa to hrká, môžem piť. Vlastne nie z toho, hej, ale z týchto fľaší. A prípadne nosievam si prášok vlastne v takejto fľaši na dlhšie behy. Tam je prach a ten sa iba, zastavím sa niekde na benzínových pumpách alebo čo, kúpim fľašu vody, naplním prášok, rozmiešam, bežím ďalej. Čiže to je moja vlastne stráva, keď pretekám, to je všetko, čo jem, čo pijem, je vlastne iba Vitargo a na tom viem vydržať vlastne dosť dlhé behy, pretože jak sme sa bavili v tých predošlých častiach vlastne tým, že človek vlastne v tom svojom živote pri tých tréningoch a tak ďalej sa učí vlastne svoje telo, aby pálilo viac menej tuky, tak naopak, keď pretekám, tak dávam vlastne do tela veľa karbohydrátov a vlastne s tým to telo vie fungovať, pretože jak tu písal chalanko vlastne do komentov, telo nespaluje tuky bez toho, aby pálilo cukry, hej, a tukov máme vlastne na sebe dosť veľa na to, aby sme behali v podstate nekonečne kilometrov, čiže treba vlastne dávať telu nejaký glykogén a tak ďalej, takže vlastne Vitargo sa postará o to, aby som vedel vlastne bežať dlhé behy a nemusel do seba dávať kadejaké hlúposti, ako niekedy gumené cukríky, čipsy, pijú Coca-Colu, sendviče so šunkou, všetko možné takéto veci, akože ja neviem, keď študujete trošku tieto veci, vlastne energiu z takého, ja neviem, hamburgeru dostanete v podstate až o 5, 6, 7, 8 hodín neskôr, možno až 12, hej, kým to žalúdok spracuje. Teraz, keď som hladný a cítim sa zle a mám pocit, že potrebujem sa najesť, tak to je už len taká mentálna vec, ktorá mi vraví, aby som zastavil a nebežal. A keď zjem nejaké takéto jedlo, tú energiu, kým ju naozaj cítim, nie mentálne, že dobre, už je dobre, som sa najedol, ale kým ju naozaj moje telo začne cítiť, to je tak dlhá doba, že vlastne v tom preteku ja nemôžem tú energiu vlastne ani využiť. A o to viac krvi mi vlastne zmizne zo svalov a tak ďalej, pretože sa dostáva svojím spôsobom do žalúdka, kde musí spracovať to telo a tak ďalej. To není toto len vec behov, ako v každom športe v podstate sa nedá jesť počas nejakého výkonu. Keď chcem bežať rýchlo, nemôžem mať v sebe kadejaké veci. Čiže Vitargo je vlastne dizajnované tak, aby sa dostávalo do tela rýchlejšie, asi 3-krát rýchlejšie, ako dokáže stráviť banán, čo je asi najstráviteľnejšia vec, čo môžeme normálne jesť. Takže vlastne na tom behám dlhé behy. A ďalej, čo ešte by bola dobrá vec, je vlastne tento glide, to som vám už ukazoval predtým, vazelína alebo čo, natrieť si pod pazuchami a vlastne medzi nohami alebo čo, keď vás derú trenky, toto spraví veľký rozdiel, človek nemá zodraté do krvi vlastne ošúchané nohy a tak ďalej. To je dobrá vec. A ešte jedna vec, neviem, kde som, neviem, či sa dá zohnať, možno sa to dá spraviť aj na Slovensku, alebo čo, toto sú Patagonia Pro Strider Short, vlastne kraťasy, ale tu vzadu sú vrecká, kopa vreciek a je tu jedno vrecko na zips, do ktorého sa zmestí
iPhone tiež, 5, 6 sa tam nevôjde, ale tu vzadu všade dookola pása sú vrecká, do ktorých sa zmestí dosť veľa vecí. Napríklad tú čelovku, o ktorej sme sa bavili, to dám sem a ani neviem, že to tu je, hej. Keby k tomu došlo do druhého vrecka, strčím túto druhú čelovku a vlastne bežím ďalej, hej. Čiže toto sú veci, ktoré mne sa páčia oveľa viac, ako mať na sebe kadejaké tie hlúposti, ktoré netreba. Ja neviem, či na Slovensku sa dá zohnať Patagónia, alebo možno sa to dá niekde niekoho poprosiť niečo tam proste prišiť na obyčajné šortky nejaké, alebo nejak to vymakať. Mne trvalo strašne dlho, kým som našiel vlastne kráťasy, v ktorých som vedel behať také dlhé veci a naozaj tieto vrecká sú neskutočná pomoc. Keď niečo potrebujem, strčím si to dozadu, vyberiem. Mám 2 fľaše, kde mám vlastne strávu, lebo Vitargo je to, čo pijem. Mám na sebe tieto vrecká, do ktorých si viem obchať solné tabletky a tak ďalej. To je v podstate jediné, čo potrebujem, hej. Všetko okresať na minimum. Keď vám vravia, že príklad, ja neviem, že na niektoré preteky bolo také, že musíme mať so sebou nožík. Povedali nám, že musíte mať so sebou nôž, čomu som ja nerozumel presne na čo, ale 2 možnosti. Buď si zoberiem so sebou nôž a budem sa cítiť, že bežím s nožom, hej, a budem sa tam byť s medveďom, nebudem sa, proste ak mám umrieť, tak umriem. Alebo si zoberiem so sebou nôž. Hej, a keď sa na mňa pozrú, máš nôž? Mám nôž. Máš čelovku? Mám čelovku. Máš bundu? Ten balíček. Mám bundu. A mám proste vybavený, čau, ideš. A všetky tieto 3 veci si viem strčiť do treniek a nemusím do sebou niesť žiadny batoh. Čiže choďte na minimum. Podľa mňa vám to ušetrí kopu peňazí a času a čím menej vecí mám, vlastne tým viac záleží ten pretek na mne a nie som odkázaný na kadejaké hlúposti, ktoré so sebou musí mať. A ak náhodou človek niečo zabudne, tak potom sa mu rozpadá pretek vlastne pred očami. Ďalej, toto sú moje obľúbené ponožky trošku cez členok. Vlastne nepadá mi potom dovnútra žiadne skalky, bordel a tak ďalej. A v tých behám veľmi, veľmi rád. A ešte vám ukážem, teraz mi prišli nové Stealth Vivo Barefoot botičky. Parádne, ešte som v nich ani nebežal, môžem na to dať potom recenziu neskôr. A boty, v ktorých pretekávam vlastne, tak sú Trail Freaky. Čiže nové parádne farby na 2015. Už nebudem mať červené a žlté, ale budem túto sezónu v krikľavých. A tu je zelené 1. Takže uvidíme, jak to pôjde ďalej. Čiže toľko vlastne k veciam. Ja si myslím, že tak v rýchlosti som vlastne vykryl všetko, čo ultrabežec v podstate by mal mať. Není toho tak veľa svojím spôsobom. A ostatné veci sú už potom kadejaké vychytávky, hej, že ja neviem, môžem bežať v tielku a natiahnem si nejaké rukávy, len a keď je teplo, tak si ich dám dole, ale ako vravím, v konečnom dôsledku bude zima alebo je teplo, hej, ak je teplo, tričko dole, ak je zima, tričko hore, ale nepotrebujem mať na sebe tielko, rukávy, také, proste čím najjednoduchšie, jak sa dá. A 30 minút to je oveľa dlhšie, ako som plánoval, takže to odkrojím vlastne tu. Keby ste mali nejaké otázky vlastne konkrétnejšie ohľadne nejakých vecí, môžeme sa k tomu vrátiť a potom si rozobrať vlastne a konkrétnejšie niečo iné, ale toto sú veci, s ktorými behám. Paličky a tak ďalej, to som úplne vynechal. Myslím si, že to nie je až tak dôležité. Alebo zatiaľ pre mňa nebolo až tak dôležité. Takže toľko k tomu, snáď som nič nezabudol. A šerujte videjka, lajkujte videjka, nelajkujte videjka. Naposledy som tam dal to s tým vlastne, ak sa beží na treadmille a bolo to zaujímavé sledovať, že vlastne ja si myslím, že som tomu až tak neublížil, len som ukázal, čo sa deje s ľudskou nohou na treadmille a to, že sa to niekomu nepáči, čo ja viem,
ja si neviem to nejak vyrobiť, že nie, to není pravda. Pre mňa to bolo dosť zaujímavé, pretože dal som ženu a povedal som bež. A to bolo vlastne jediné vlastne, čo sme s tým riešili, hej. A teraz, keď som sa na to díval, tak popravde ani ja som nečakal takú zmenu, že iba si vyzuje topánky a bude to presne tak, jak som si vlastne želal, hej. Čiže to, že sa to niekomu nepáčilo, čo ja viem, no. Niekto asi, nechceme byť ľudia niekedy, hej. Chceme si úspech nás páli, chceme si to kúpiť, no. Takže tak. Čaute všetci Slovensko, peace a vravím, som rád, že sa vám videjka páčia, takže v tom môžeme pokračovať zatiaľ ďalej. Čaute.